nového videa z hry Brawl Stars. Pre dnešný deň som sa rozhodol trošičku som už hral. Čo robíš, tak som trošku zahral, ale dnes by som sa asi dostal na koniec silveru. Uvidíme, ako nám to pôjde. Mám v pláne, teraz ako vlastne odišiel Buzz Lightyear, tak chcel by som dať ten 1000-kový box, po prípade ten 3000-kový, čo asi nie je moc reálne. Ale nemám teammateov, takže ak by ste mali záujem, ja by som to nepodarila. Takže máte záujem, napíšte ide do komentárov a môžeme sa nejako dohodnúť. Tak ja nebudem zdržiavať a ideme na to. Kanál Grande. To väčšinou beriem súďa, neviem ako ostatní. Takže Angela ide s nami. Edgar. Bude to celkom zaujímavé. Dynamite, Bug. No, bude to zaujímavé celkom. Nejaké. To nedávno v shope bol free skin na Surge'a. Doma Surge'a mal pokoj. Kto nie mal možno zakúpiť v shope. Na Stita. Teraz som tu rozdrtil dvoch. To bude asi celkom ľahká hra. Nevypadá to na nič ťažké. Preskočím a rovno som dal znamená. Nevadí. Vyhrávame 3-4 na pohodu. Tu skáče Edgar. Teraz sme to celkom dosť pokašľali. Ten gadget 18-16, no už je to dosť kritická situácia. Ale dobre, vyhrali sme. Takže prvá výhra. Máme tu aj Star Drop. Super. 1000 kreditov. Ideme ďalej. To isté máme. Takže opätovne bereme Surge'a. Typek by si mohol nechať Rika, Jessie. Neskúšal som to Jessie, ale toho Spike'a by si to nemohol zobrať. Čiže by nebol zle. No, nie si zobral poka. Tak hádam, že to bude aspoň nejaký hráč, ktorý s tým pokom vyhrá dobre. Máme asi menší buk. Neviem, čo sa deje. Musím to spraviť a potom sa vám ozvem. Takže som späť, nakoniec som zistil, že nejaký hráč opustil tú hru. Takže nič sa našťastie nestalo a ideme ďalej. Nečakanie niečo sa stalo. Aha. Tak nás to vrátilo do hry. Dobre, teraz to snažím prežiť. A teraz to všetko skače. Je problémov. Nevedľa to podíme. Nás ma to rýchlo pripojilo späť do hry. Už je to zle. Aby sme tu neboli od začiatku, už je to moc zle. Tým pokom typek vidím, že dobre nehra. Dobre, zabili som Surge'a. Teraz budem dosť problémov. Dobre, zabil som Fenga. Poko healuje. Idem do bezpečia. 14, 16. Dobre. Už som vymaxovaný, už by to mohlo ísť. Akorát Spike prišiel. Mám hyper. Teraz sa nesmieme pokašľať. Poko len to nepokašli.
Prehrali sme to. Dalo to čakať. Ideme ďalej. Hejsky. Budeme ešte niekto zoberať Jessie. Čakáme. Ako tu má Jessie, tak mu navrhneme zoberať Jessie. A to bude asi tak ja si zoberiem Jessie. To by mohlo celkom fungovať. Uvidíme, čo majú no. Takto cez tú Piperku sa dostať bude strašne ťažké podľa mňa. A tam Piper pôjde po bočnej strane. Dobre, čo vypadať. Napríklad. Tak Piper, no. Tak to není. Teraz sa nám Colt dostal na nepriateľskej zemie. Čo je pohľada celkom. Tam som čo vyhral. Nahrať. Dobre, zabil som Colta. Kde to bolo? Colt, to neviem. To bol na nič útok. Dobre, mám super. Dobre. Získali jedno územie, hadem tojetku. Hadem máme ten boost. To by sme mali vyhrať. Yes. Takže máme druhú výhru. Plníme questy. Ideme ďalej. Kabunkeňom. Toto má pomôcť, nemám v obľúbe. Vidíme, ešte niekto zoberať Jessie. Nemá Jessie, ani nemá, tak ja zoberiem Jessie. Jessie, väčšinou používam Jessie Brocka, alebo keď už tak bola. Preto keď tam nahážete míny a animáciu prejdú po tých okolo svojho hejstu, tak si vlastne zničia svoj vlastný. Zapôsobia ten výbuch. No a toto bude ťažké. Squeeze, Bass, Crow. No ja sa musím dostať len dopredu už z ultimátkou. Ak sa tam dostanem, je to dobré. Ale veľký problém bude, jak má Crow Hypercharge. Tak dosť. Dobre. To si ho 2%. Spike jasná tu. Hodím si sa pekne. Nevytočím na safe. Nemôžem tam ten gadget. To sa nebude treba. Nevím. Teraz tu Bass môže preniknúť. To není dobre. Kto žije, ktože nežije. Tak toto je formálna situácia. By sa to dalo ešte zachrániť, ale horko ťažko. Teraz som tu už aj... No, tak teraz je to na situácia. To musím stiahnuť. Tak to úplne na nič. Toto je úplne na nič. To je prehra. Dostanú k našemu sejfu, tak už sme mŕtvi. My sme sa dostali k našemu sejfu a my musíme. Dobre, dostali sme sa tam. Spike, chod dopredu. To sme prehrali. Tu nie je šanci. Bass sa dostal k našemu hejstu. Poďte prečo to. To má veľký výhľa. No, proste teammate na tú dobu to hral. A všetko proste robíme sám. A hrať duo showdowny s random hráčkami nie je tiež vôbec dobre. To dribble nabral bol. To nie si tam. Teammate asi na nič. Proti sebe máme asi nejaký najkapel,
Čo? No tak ako si budú AFK, prečo nie? Ale Bibi je tu strašne dobrá. Garafaka. Pekne. Potom to tam Jessie, hodím superku, zastunujem. Aj, poď spať. Poď spať, budem spať. Ja, chyba mám jeden bodík. A nemáme ešte. Zápas, to vyznávajú. Hide out. Fú. Na to brawlerov, ktorým by som to mohol hrať. A tak zaberiem asi Broka. Berem väčšinou hypercharge brawlerov. Vidím, aký bude proti nám. Toto nevypadá ako dobrý teammate. To by už je. Tak by mohli ľahko vypnúť. Vidíme. To zničím, až môžu utočiť na to tyka, jak sa tam zakempí. Tento demolujem, na to nedemolujem. To to neberie. Treba ho zničiť. Zničiť ho treba. Treba ho zničiť. Tam stá. Tu sa tam zakempil. Tam to rozbúram. Tyk je strašný. Tyk je, že strašne tam. No tráva. No už len trošičku. To je strašne na nič. Keď máte zlistú metu. Môžem si asi lepšie vybrať. Proste random hráči sa nevyplatí vlastne ani ne. Keď vždycky ide maximálne na diamond, lebo už viackrát sa nevyplatí. A to všetko z kapiňa. A nič z toho. Keď jeden hráč v pohode, tak to neuhrám. Takže by to šlo ešte nejaká... Tak poďme to vykačť. Poďme pôjde. Neviem šance. Neviem šance. Hodím to tam spajkovi. Zase to buglo, bože môj. Prehra. Je to na nič, keď si sám. Keby to niekto zobral Jessie. Zober Jessie. Tak ja som zobral Broka. Uvidíme. Vypadá pravo. To mňa dobrého čaká. Tak hádam, to vyjde. Budeme mať už silver. Ja a Amy nie sme moc veľkí kamaráti. No tak ide to. Nie je to špatné. Teraz je prpľačka s tou Bibi. Dobre, budeme to. Dobre. Posílám tam super. By bolo, keby si podarilo nabiť hyperčar. Toto nie je vôbec optimálne. Dobre, by sa dostala k nášmu hejstu. Skoro to nepísal vlastne. Ale ja som trefil. A teraz tu Karla nabehne na náš save, hodí superku a...
som sa zmýlil. A dobre, vyhrať. Takže mali by sme mať, jak sa nemýlim, silver. Áno. Takže máme silver. Ideme ďalej. Máme epický start. Mám normálny start. Dobre, a potom ešte garantovaný epický. Nepadne sa nič. Penalty sa. Takže mám... Ideme ďalej. Knockout. Dozor. To vôbec nemám ani tušenia čo zobrať. Dobre, sa bolo. Ja sa optimálne. Už typek zobral Angel. Toto by sme mohli dať, podľa mňa. Nemám proti sebe až takých najťakov. Ale aj tak všetko sa môže stať. Ten Meepo bude strašne nebezpečný. Dobre. Kropím. Dobre, pokropil som ho. Ale teraz asi sa mi neoplatí zdochnúť. Dobre, mŕtvý. Mini hodím sem na stred. By nikto nemohol nikam ísť. Dobre, pohodička. Edgar mŕtvý. Už bajbit. Vybí to. Teleportol. Má byť už pohodička. Pekná hra. Máme splnený quest, ale to nič asi z toho nebudeme. Ideme ďalej. Takže dnešný cieľ by mal byť Diamond či Gold. Knockout. Si broka zoberiem. To sa mi tu najviac hodí. Dynamite je tu v pohode. To vypadá, že sú nejakí teammate, lebo majú celkom také podozrivé mená. No, toto bude tiež ťažké. A dosť ťažké s tým Leonom. No vidíme. Je takto vyslavný, ale čo to? Tak bude Elman. Precházíme Spajka, nezabijeme Spajka. To nie je šanca. Typek sa môže volať profík, ale nemá šancu. To nič nebude z toho. Tak aspoň niečo zahrať. To bude nič z toho. Pocházam s tým. Pošla som superku, dobré. No tak nemusím úplne podceňovať. Poď Dina. Profík, dávaj, keď si taký profík. Ukáž sa. Tak profík je profík, fakt ako. Už nemám šancu vyhrať toto. Nemám šancu. Že sa dole. Neviem, ako toto sú rankedový skin. Si ani není podľa mňa. Možno ten bass bude. Vidíme, čo z toho bude.
že ak by niekto mal záujem so mnou dať ten 1000-kový box, už, tak, nie je problém. Môžete byť aj viacerí, môžeme hrať PvP aj 3v3, nemám problém. Potom sa musíme dohodnúť. Tak toto tiež nepadá na denne, alebo Dynamite nehrá absolútne nič, sa zo spawnu nepohol. Tak to nie je všetko. Dynamite 0. Myslím, že keď má meno Tomar 753, že mi to nejako pomôže. Dokonca som sa ani zo spawnu ani skoro nepohol. Jo, skoro. Toto je nejak, keď by som prežil, tak to takto hodím. Toto redka, to je úplne na hovno. Toto len kempím a budem čakať. To nemá zmysel. Nemá zmysel proste, keď máš zlých teammateov, to nejde. To by som... Troška si bolo. Dobre, tak toto bude prvé video, tak ja sa s vami lúčim. Dovidenia.